Jej, tam vzadu sú krásne Tatry. Dúfam, že ich zhora uvidíme viac. Dnes sme s Monikou zavítali do starej ľubovne na cyklostopy. Už si preštudovala, Monča, čo nás to tu čaká? Tam je cesta pekná cez mostík ku hradu, druhé role, netuším čo je, a cyklostopy sú cyklostopy a my potrebujeme sa dostať asi tu do tej jednotky, ešte neviem ako, ale dobre. Takže tam tým kopcom hore. No tá poďme. Takže fakt majú tu v starej ľubovni pekne, nedaj, že vidno Tatry, v lese porove pekné chodničky No, s altánkami. oddelené turistické z cyklo. Cesty, pešie cesty. Paráda tu je. Som prekvapená. No už sme skoro hore. Ako sa cítiš? Ešte veľmi ďaleko pred nami. No a zatiaľ, čo čakám na Moničku, som ulovil divú zver. Dobre, čo? No vyzerá, že sme to zvládli, počasie nádherné. Tu na to už začína a má to tu na takýto nádherný vstup. A poďme na to. Fú, má to tak fajné korienky pomedzi stromčeky. Mostík. Krása. Ale ideme hore kopcom a to ja nemám rád. Aj blato trošku. Prečo furt, keď sa kde prídem spúšťať, tak treba ísť hore kopcom. Treba makať. Ale myslím, že výhľad bude štýl zabitý. Monika, jej obľúbený plášič na medvede. Dobrá stránka je výletu to, že tam sú Tatry. Neviem, či ich bude vidno na kamere, ale sú krásne. Sú krásne však. Tak pokračujeme za zážitkami. To je celkom pekný, normálny rozjazd. Zase do piči, do kopca. Vytlačili sme to a dostali sme sa k takému zrúbčeku, to je predpokladám, že začiatok. Ideme na to. Tu je štart. Vládzeš ešte? Tu je štart. Buď pôjdeme sem, alebo sem. Ale prísahám, keď na tej trase dole budeme ešte kde šlapať hore kopcom, tak som tu posledný krát. No poďme. Idem ešte raz, lebo Monika zastaví pri každom kvietku. Sypaná dosť kamenisté to tu je, ale aj zaujímavé. Blato. Fajné korienky. Dosť šmalec. Asi bicykel nebudeš mať také čistúčky, ako si chcela. Výborne, Monča. Šikovné dievčato.
sa nám rúti Monika. Paráda. Fajné to je. Možno, že keby to bolo suchšie, by to bolo asi o dosť lepšie. Chytil som nejaký konárik do kolesa. Nemôžem, mám tu konár nejaký. Prvú časť máme za sebou, dáme trošku oddych. Čo hovoríš, Monika, že bicykel má blato na sebe? Aj, musíme viac trénovať. Ideme ďalej, tam bez mostíček je. Ide taký chlapec, idem za ním. Čakám na Monču. Počkal som ju, prešla, teraz ju dobehnem. Tu nám bude dať čo zaujímavé. Hej! Ale ona tak kde odletela už do diaľky. Tam je. Máme za sebou prvú časť. Super, Moňa. Monika sa nám už blíži, rúti. Tu je Terminatorka, Red Bull. Dobre, idem ja za ňou. Tu na. Blato, kopčeky, jaké, dobrá rindia. Trošku zapumpujeme. Tu nám podpoček vyteká. Zase zdrhla. Opa. Huptiky. Hop, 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 hop. Tu nám už to celkom aj drží zatiaľ. Mostík. Pekný korienkový. Tu je krásne zelenúčko. Fakt, že
Fakt, že to vyzerá nádherne. Ty, dobre sa ide. Počkáme. Už sa rúti Red Bull Driver Ride. Ideme za ňou. Dobehnúť Monču. Chce pána, dobre, sa počmikuje miestami. Ďalší krásny mostiček. Hop, hop. Je to paráda. Fakt, ako keby to nebolo mokré. A keby som to viacej poznal, to sa dá letieť. Jej, krásne mostičky. Ideme dole na Srnčiu. Paráda, Monika. Ideme jak dvaja profíci. Výborne. Zábava, ne? Monika, oprav ma, ale mne sa zdá, že tebe sa to začalo celkom páčiť. Tak toto je lepšie, bo tam hore bolo tej kamery, Je to paráda. Ideme ďalej? No poďme za ňou. Tu je krasavica. Normálne jak nádherne obrastené machom, ne? Všetko zelené. A ja si myslím, to je krása. To som asi nedobre vymyslel. A čo vošlo do kolesa? Hej, tu máš stop. Vybereme. Dobre. Mali technický problém. A ideme ďalej. Hej. No. Čo si myslela? Ešte si chcela hodinu ísť? Tak poďme vyšlapať ešte raz. Počkáme, kým nás budú vynášať za autami. Táto sa mi páči, toto.
Neviem. Pozor, jak zastavuješ. Poďme ku autu. Toto je pekné. A sme dole. No uznávaš, že dobrý zážitok. Počkáme si na sezónu, budú nás ťahať hore auto a my sa budeme už len spúšťať. Fakt priznávam, že fakt je to tu krásne, bo som povedala, že som nečakala to, že Stará Ľubovňa vidno, že je blízko Poľska a chce mať to tež také pekné, jak Mošina a Krynica. A Áno, ešte trochu, a už im to veľa nechybá. presne tak. Pozri, koľko tam ľudí. Fakt to tu pekne porobili, je tu nádherne zrobená príroda celá, tam je trošku ďalej skanzen a hneď hore hrad, ale tiež ho nevidno. Krásne schodičky A toto čo myslíš, že na je? krásnu lučičku, Že to takto ja neviem čo to je. A nakoniec pekný obľúbený potôčik.